Vianočné hviezdy. V hlavných úlohách v slovenskom znení Barbara Kelíšková, Dušan Cinkota, Ľudmila Manžárová, Ivo Gogál, Martin Kaprálik a Roman Matisko. Vítajte v kabarete Lighthouse, priatelia. Pre tých z vás, ktorí to neviete, toto je naša prvá sviatočná šťastná hodinka sezóny. A viete, ako tu zbožňujeme Vianoce, však milujeme Vianoce! Skvelé, pamätajte, budete mať prístup k mikrofónu, ale povoľuje sa len vianočná hudba. Ak nemáte radi Vianoce, smola. Takže, tí, čo chcete vystúpiť, príďte sa ku mne dozadu zapísať. A sviatočné obdobie začneme poriadnym vianočným pokrikom. Tak, nech sa páči. Prinesiem ti niečo zlaté. Lámetový čaj, prosím ťa. Wow. Tak prosím, môžete sa rozospievať. O chvíľu začíname. Nech sa páči. Ďakujem. Ale, to ti ale sladočký vianočný zákusok. Mami, prosím ťa. Čakajú ťa šťastné a preveselé. Odraz, mami. Čo je? Tebe sa nepáči? Čo je zlé na obdivovaní peknej tváričky? Myslíš, že ja som ignorovala Davida Lee Rotha, keď tu mal koncert? David Lee Roth? Ozaj? Čo povedal ocko? Do výkladu si pozeraj, koľko chceš, len nenakupuj. Wow. Ako mi chýba. Aj mne. Ale to je iný príbeh, Zlatko. Prosím. Vďaka. Ty môžeš aj nakúpiť. Mami, randenie nie je ako výlet na trhovisko. Jasné, že je. Omakáš pár broskyň, poťukáš na pár melónov, vezmeš si to domov a niečo z toho navaríš. Nebudem omakávať jeho broskyne. A máš pravdu, David Lee Roth to nie je. Žartuješ? Ten vyzerá ako broskyňový nákyp. Takže ťa priťahuje. Nie som slepá, je totálne sexy. Dobre. Hneď je pri vás, pane. Ďakujem. Ahoj. Ahoj. Dúfam, že... Nie. Určite som nič nepočul. Dobre, fajn. Tak teda... Vítaj v Lighthouse. Chceš si zaspievať? Ako si vedela, že spievam? Gitara. No, jasné. Áno, prosím, zapíš ma. Spence Parker. Spence Parker. A ty si Leila Bryceová. Spievala si Dvaja z jedného cesta? Áno. Fandíš zázrakom jedného hitu? Páne Bože, ja fandím skvelej hudbe. Fandím tuto Lighthouseu. Tu sa zrodili perfektné piesne. Aj Dvaja z jedného cesta. Mali sme šťastie. Nie, šťastie s tým vôbec nič nemá. Hrali tu všetci velikáni od jazzu až po rock'n'roll. Vlastne kráčam po posvetnej zemi. No, my sme objavili pár velikánov. Dobre, si zapísaný. O chvíľu začíname, takže... S detkom sme pozerali nezákonné nahrávky vianočných vystúpení Hlučná noc. Bože, pamätám sa, ako si spievala na tomto pódiu s otcom. Každý rok ste končili program Tichou nocou. Áno. A ten program už neexistuje, s tým veciam je lepšie v minulosti. Budeš dnes spievať? Nie. Na účet podniku. Ďakujem. Vítajte, priatelia. Prvými dnešnými účinkujúcimi sú tieto Takže milé dámy. Leila nespieva?
Ale isté, že spieva. Spieva si v sprche, spieva v aute. Spieva takmer všade, iba tu nie. Leila nevkročila na pódium, odkedy jej zomrel otec. Chcelo by to vianočný zázrak, aby znova začala spievať. To ma mrzí. Je to škoda. Už vyrovnala sa s otcovou smrťou po svojom. Sandy Bryceová. Je mi cťou spoznať takú talentovanú textárku. Tých piesní, čo ste napísali s manželom. Klasiky. Vy ale máte prehľad. Tuším, je čas, aby ste nám zaspievali svoju klasiku. Áno, madam. Na zdravie. A vďaka za drink. Tešilo ma. Aj mňa. Ďakujeme, dámy. Ste hore vážení? Zatlieskajme im. Skvelá práca. Super. A pozor, ďalší účinkujúci je nováčik, ale dlhodobý fanúšik Lighthouseu. Pekne slávnostne ho privítajme, Spence Parker! Zdravím. Dobre. God rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Savior was born on Christmas Day to save us all from Satan's power when we were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy. Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us with that perfect light. Ooh. Mm-hmm. Ďakujem. Oh. Star of wonder, star of night, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding. Guide us with that perfect light. Kvôli mne neprestávaj. Máme zatvorené. Pomôžem ti s niečím? A zabudol som si tu svoje šťastné brnkadlo. Môžem si... Jasné. Tak to je tvoje tajomstvo? Ha! A možno aj áno. Dal mi ho môj dedo. Na Vianoce. Tak trochu mám pocit, že je tu stále so mnou. No, spievať naozaj vieš. Plus, mínus. Mám ho. Hrám skôr vášňou, než remeslom. Ja rozoznám talent a ty ho máš. Nauč sa prijímať komplimenty. Rokové hviezdy nie sú skromné. Hviezdy? Nehrozí. Je skvelé počuť spievať skutočnú rokovú hviezdu. Máš nádherný hlas, patríš na pódium. Je to vianočná hudba, čarovná, tu vie spievať každý. A že kto nepríjma komplimenty? No, máš pravdu. Dobre, tak v duchu Vianoc dokončíme tú pieseň. Nie, prestaň. Ale no tak, zlaď sa so mnou, vážne. Nie, nechcem, to som si len tak pohunkávala. Ukáž, kde sme to skončili? Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to that perfect light. No vidíš. Inak ty nie si zázrak jedného hitu. Iba zázrak. Ak som sa pri práci tu niečo naučila, je to rozoznávať skutočných muzikantov. Si skvelý. Ešte štipku zábavy a uspeješ. Ďakujem.
Hej, utorok večer, zastav sa. Bývajú tu zástupcovia A&R. Asi cítia nostalgiu, alebo čo. A chcú odchytiť poriadny talent naživo, nie na YouTube. Budú z teba hotoví. Dobre. Tak v útorok. V útorok. Dobrú noc. Dobrú. Ak ma chceš prenasledovať, tak spoza cesty ako poriadny stalker. Prepáč, baloňák a slnečné okuliare som nechal v aute. Jasné. Čo robíš v týchto končinách? Som len ďalší milovník Vianoc. Otec zbožňoval hľadanie dokonalého stromčeka. Vždy vybral ten najväčší možný. Asi len hľadal výhovorku na kupovanie ďalšieho zdôb. A prečo v Lighthouse nie je? Vieš, je to skrátka tak. Bez otcovej expertízy sa ťažko vyberá. Kam si sa vybral? Presne tam, kam ty. Á, Sviatočná šťastná hodinka. trochu prískoro. No, dúfal som, že stihnem dostať pár rád ohľadom môjho vystúpenia. Od našich štamgastov? Neviem, či chceš počuť ich rady. Zbožňujú mamine Imelo Martiny. Veľmi. Pošlú ťa do ďalšieho kola ich imaginárnej súťaže. Nie, od teba. Čože? Nie. Myslím to vážne. Máš skúsenosti, aké ja nie. Nie. Nechceš moje skúsenosti. Mier trochu vyššie. Už sa toľko nepodceňuj. Nepristane ti to. A naozaj? Čo mi pristane? Napríklad tento kabát. A okrem tvojho očividného talentu, tvoja rodina vlastní jeden z najikonickejších klubov. Hudba je tvoja súčasť. Fajn. Ale moja práca v klube je prvoradá. Pravda, že? Áno. Len ak budeš mať čas. A vieš čo? Dokonca ti pomôžem. Hovor tichšie, ak ťa začuje mama, budeš celú noc odkladať poháre. Bolo by mi cťou. Áno, v poriadku. Ešte zodveš ich ty v piatok. A kam chcete toto, pani Bryceová? Prosím, hovorte mi Sandy. A zabar srdiečko. Vďaka. Super. Čo je? Si pripravený na hodiny? 100%. Super. Čo robíš? Len si vezmem gitaru. Nedomýšľaj si. Nie, ako by som mohla. Do toho trénuj. Dobre. Ako dieťa som si predstavoval, že na tomto pódiu spievam. Šialené, dnes som tu. Vážne si mal nelegálne pásky našich koncertov? Ja ani neviem, že boli. Áno, išli ako teplé rožky. A starý otec ich kupoval na benzínke. Naozaj? Neverila by si, čo za veci sa dali kúpiť na benzínke v západnom Texase. Neviem si ani predstaviť kvalitu zvuku. Inšpirovala chlapca, aby vzal do rúk gitaru. To bol otcov zámer. Chcela by každé dieťa zahralo, čo má na srdci. Akú pieseň máš na srdci ty? Tak to keby som vedela, nebola by som tu. Dobre, môžeme začať? Super. Takže najľahší spôsob, ako sa zbaviť nervov, je skúsiť zhlboka dýchať. Dýchať. To mi celkom ide. Hĺbkové dýchanie je iné. Sústreď sa, prosím, OK? Polož mi ruku na rebra, dotkni sa mi brucha. Hlboký nádych a výdych. Úžasné. Ďakujem. Vzduch ti roztiahne rebra a potom putuje až celkom dole do brucha. Myslíš, že to zvládneš? Vyskúšaj to. Dobre, skúsim. Ak si to musíš vizualizovať, pokojne zavri oči. Dobre, vyskúšaj to. Vyzerá to zvláštne, nie? Nie, nikto sa nepozerá, len pokračuj. Ide ti to, Spence? Kto ťa to naučil? Ella Fitzgeraldová. Čože? Vážne? Dobre, a ten vzduch ti teraz z dola z brucha musí vytlačiť hlas.
Rozumiem, už dýcham. Dobre. A pamätaj, Spence, očný kontakt s publikom. Spája ich s tvojou piesňou, s tebou. A to akože nerobím? Nie, skoro nikdy. Vlastne vôbec. A dobre, očný kontakt. Očný kontakt. Jasné. Vyskúšam to? Nech sa páči, do toho. Little bit of you, little bit of me, a mistletoe kiss by the Christmas tree. Let's take a little ride on a holiday sleigh, jingle all the way, dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Toto spieval tvoj otec, keď som ho prvýkrát videla vystupovať. A odvtedy sme spolu tvorili nádhernú hudbu. Áno. Osud pozná triky, ako na Vianoce spájať ľudí. Bells jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Whoa. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open. Little bit of you, little bit of me, a mistletoe kiss by the Christmas tree. Let's take a little ride on a holiday sleigh. Jingle all the way. Pália? Asi áno. Ďakujem. Dáš si kaštany, kamoš? Spence Parker? Áno. Poznáme sa? Tak trochu. Nate Gross, obsluhujem mixážny pult v Lighthouse. Áno, jasné. Zdal si sa mi povedomý. Mám aj YouTubeový kanál, posadnutý hudbou o hudobnej scéne v New Yorku, ale prevažne som v Lighthouse. Som taký neoficiálny historik. Kamoš, si fantastický, ako by som sa vrátil v čase, keď Bob Dylan a Neil Young hrávali na Hlučnej noci. No toto, ďakujem ti. Dobre si to pamätám. Jedno z najvystúpení. Každý rok prosím Leilu, aby oživila vianočnú show. Nechce. Myslí si, že poškodí otcov odkaz. Ale pri tvojom talente možno bude tej myšlienke viac naklonená k tradícii Lighthouse podporovať nové talenty. Áno, podľa Sandy na to bude treba zázrak, nie spevák. Možno tým zázrakom je práve spevák. Ver mi, ja nie som ničí zázrak. No, máme advent. Vianoce sú už o 3 týždne, kamarát. A pódium je pripravené. Až na stromček. No, ozaj, máš pravdu. Skutočný fanúšik. Nate, vieš, kde v okolí predávajú stromčeky? Jasné, voláme to Elita stromov. Poď, skočím tam s tebou. Čo je? Už som skoro tam. A nesieš stromček? Áno. A stretol som Natea, tvojho neoficiálneho historika. Áno. Každopádne začali sme spomínať, aký nádherný stromček býval na Hlučnej noci. Tak mi napadlo, že ty pre mňa robíš toľko, že sa ti poďakujem. Čo tak postaviť ho na pódium ako kedysi? Pomôžem ti. Opatrne. Dobre, stromček si môžeme nechať, ale neviem, či na pódiu. Nech to nepôsobí tak, že vrátime predstavenie. Táto kráska nebude sedieť v kúte. No tak, šup s ňou na pódium. Vyskúšať to môžeme. Nemôžeš mať z pódia až takú trému, že aj stromček budeš zdobiť z dola. Ja nemám trému, veď každý večer rozprávam pred davom ľudí. Len nespievaš. Zabudol si niekedy slová piesne, ktoré si vedel aj zo sna pred miliónmi ľudí. Miliónmi? Bolo to živé televízne vysielanie. Mala som spievať Tichú noc, čo som spievala asi od 4 rokov. Vtedy som poprvý raz spievala bez otca a neviem... Zrazu som mala okno. Sklamala som veľa ľudí, nie len seba, a už to nikdy neurobím. Áno, ale takýto talent by sa nemal premrhať trémou. Ver mi, sklameš oveľa viac ľudí, ak sa o svoj dar nepodelíš. Hudba predsa ľudí spája.
Výjsť do psiene včas sviatočný, falalalala. Počkaj, zamotali sa. Vítaj pána, radosť počni, falalalalalalalala. Falalalalalalalala. Žiadna sláva. Ó, môj Bože. Čo je? Vianoce asi budú ozaj čarovné. Ty spievaš na pódiu. To nie je to isté. Podviedol si ma. Nie, môžeš si za to sama. Vypla si hlavu, počúvla si srdce a pristála si na pódiu. Možno, ale pred publikom sa to už nestane. Ale malo by sa. Menej kecov, viac zdobenia. Á, páni. Detko by sa zbláznil, keby ma videl na tomto stage. Vieš, keď nás opustil, zanechal mi dedičstvo. S takýmto odkazom. Ďalej spievaj svoje piesne a mier k hviezdam. Bude mi to tu chýbať. Čo ty myslíš? No, toto je moja posledná šanca. To vravia všetci. Nebuď na seba taký drsný. Nie, to dedičstvo je už skoro fuč. Väčšina vystúpení, čo mám, nepokrie ani nájom. Takže pokiaľ sa mi nestane vianočný zázrak, vraciam sa do Texasu. A po novom roku začnem makať na strýkovom ranči. A vieš, čo musíš myslieť pozitívne? Chlapi z A&R si ťa zamilujú. Píšeš aj vlastné piesne? Mám ich plné zošity, ale nestoja za veľa. Zahraj mi niečo. Á, nie. Áno, prosím. Dala som sem stromček pre teba. Jednu. Jednu. Len jednu. Dobre. Lebo sú Vianoce. Lebo sú Vianoce. Perfektné. Poď do toho. Dobre. Zatiaľ som nenašiel inšpiráciu na bridge. Ešte to chce dotiahnuť. Určite je skvelá. Pieseň sa volá Mojím želaním. Woke up this morning, I was alone. Might have been lonely, so far from home. I wasn't sorry, no, I wasn't sad. I didn't long for what I already had. I don't need a Christmas tree. The best thing you could give to me is the moment you walk into view. Sure feels like Christmas when your one wish comes through. All I really wanted was you. Ten hlas je nádherný. Totiž, ten song je nádherný. Môžem si ho zaspievať s tebou? Naozaj? Áno, teda nie som rozospievaná. Bude mi cťou. Zaspievam úvod. Tak fajn, poďme na to. I don't need a Christmas tree. The best thing you could give to me is the moment you walk into view. It sure feels like Christmas when your one wish comes through. All I really wanted was you. Áno, bolo to famózne. Je to tvoja pieseň. Ty žartuješ? Vžila si sa do nej. Už je naša. Mali by sme ju zahrať pre ľudí z A&R. To nepôjde. No tak, bolo v tom niečo výnimočné. Ja som už za Zenitom, tu ide len o teba. Aj tak asi budú chcieť cover. No, tak im zaspievaj cover. Ale zaspievaj aj niečo svoje, sľub mi to. A na budúce otvorené oči. Pôjde to, sľubujem. Dobrý večer, vítajte v kabarete Lighthouse. Máme tu skvelých účinkujúcich, takže viem, že dnešok sa vám bude páčiť. Podeľme sa navzájom o vianočnú radosť. O pár minút začíname.
Môžeme? Veď oni sa nesústredili ani na teba. Prečo by mali počúvať mňa? Ver mi. Budú. No tak. Jason! Ahoj. Ahoj. Páni, je tu kráľovná. Leila, dnes vyzeráš nádherne, ako stále. Vďaka. Predstavujem ti výnimočný talent Spensa Parkera. Teší ma. Musíš byť naozaj talentovaný, ak ťa predstavuje osobne. Ide mi o tvoje dobro. Nechcem, aby ti uniklo niečo veľké, zatiaľ čo ty budeš pozerať fantasy futbal. Prudká ako vždy. Druhú šancu už nedostaneš. Baví ju lámať mi srdce. Ona mi unikla. A dobre, ak si dnes budeš robiť svoju prácu, hľadať talenty, odporúčam vypočuť si Spencov nový pôvodný vianočný song. Dobre, zlato, áno, keď už sú tie Vianoce. Dobre, pitie je na nás. Keď už sú tie Vianoce. Ja... Pekne, pekne. Tu v kabarete Lighthouse máme takú povesť, že objavujeme nové talenty. Náš ďalší účinkujúci vám zahrá svoju vlastnú vianočnú pieseň. A verte mi, do budúceho roka z nej bude hit. Mám pravdu, Jason? Ako povieš, Leila. Výborne, dámy a páni, Spence Parker! Áno, toto je pre mňa dosť osobná pieseň. Volá sa Mojím želaním. Woke up this morning, I was alone. Might have been lonely, so far from home. I wasn't sorry. Ak pohorí, je to moja vina. Príliš som tlačila, nebol pripravený. Zlatko, musíš toho dobráka zachrániť. I don't need a Christmas tree. The best thing you could give to me is the moment you walk into view. It sure feels like Christmas when your one wish comes through. All I really wanted was you. Tak poď hore. Ani za nič. It isn't the candles that give me the glow. It isn't the heart light that brightens me so. It's something that flickers in somebody's eye. You know when you see it and feel the surprise. I've missed it for the longest while, but every time I see you smile, I remember what I always knew. That it sure feels like Christmas when your one wish comes through. All I really wanted was you. All I really wanted was you. Áno! To sa naozaj stalo? Zachránila si ma! Kdeže, Ďakujem. iba som ťa doplnila. Bola to tvoja pieseň a ty si fantastický. Čo to tu splietaš? My, naša pieseň. Ale... Tak to bola paráda. Vy dvaja. Stále to máš v sebe. Tiež jej to vravím, spolu nám to ladí. Presne, a preto musíte hrať na vianočnom večierku našej firmy. Čože? Bomba, kedy? Nie. Spence, toto je tvoja chvíľa O a čom ja to sa na nej hovoríš? nechcem priživiť. Nie, to nie. Je jeho. Ja som mu vlastne iba spievala vokály. Ty žartuješ? Bol to duet, nerobila si žiadne vokály, počula si sa. Niečo vo vás dvoch je. Tak čo? Plus comebacky ľudia milujú. Wow. Tak dobre. Ideme do toho. Dobre. Ideme do toho. O týždeň o tomto čase pošlem ti info do správy. V poriadku, toto tu
môže veľa zmeniť. O týždeň! To je šialené, nie? To je absolútne chore. Naskúšajme si set. Veď ja ani nevyleziem na pódium. Ó, Leila, život je pódium. Poďme do toho. Najprv popracujme na harmóniách. Na to nepotrebujeme pódium. Zvládneme Dobre, poďme niekam. Mimo mesta, vypadnime. to? Čože? Na výnimočné miesto. Kde môže byť výnimočnejšie než v New York City? No, uvidíš. Zdalo sa mi, že máme skúšať náš set. Skúšanie nie je vždy len o speve. Občas stačí mať dobre nastavenú hlavu. A to docielime ako? Pozri sa. Na hviezdy. Páni. Človek si hneď uvedomí, že všetko tu dole, všetky tie problémy sú maličkosti. Je to uchvatné. A máme najlepšie miesta. Prepáč mi. To nič. Je tu zima. Ale prišiel som pripravený. Žiaden strach, mám tu deku. To je milé, ďakujem. Dobre? Lepšie. Super. Ďakujem. Ako sa volá tam tá veľká, jasná, modrá hviezda? Vidíš ju? Tamto? Áno. Vega. Ak sa pozrieš hneď pod ňu, zbadáš 4 hviezdy. Vidíš ich? Ako taká naklonená škatula. Áno, vidím. No tak to je súhvezdie Líry. Predstavuje slávnu Orfeovú líru. On bol muzikant? Ten najlepší. Údajne tvoril hudbu, čo utíšila hnev a priniesla radosť ustatému srdcu. To teraz určite potrebujeme. Toto na hudbe zbožňujem. Vieš, vždy sme dúfali, že Lighthouse bude taký maják, čo ľudí spája. Chápeš? Keď si ako malá na tom pódiu spievala Tichú noc, jeden chlapec z Texasu to spolu s detkom počúval a miloval každú notu. Ťažko uveriť, ako ďaleko ťa dovedie jedno pódium. Možnosti sú nekonečné. Takže Texas je domov? Ani nie. Totiž letá a sviatky som strávil u detka na ranči. Ale bol som armádne decko. Aha. Často sme sa sťahovali. Nikde som sa necítil celkom doma, iba na pódiu. To chápem, ja som na pódiu vyrastala. Keď sme spievali, pripomenul si mi, ako mi to chýba. Tréma tuším oslabuje. Možno. A možno sa činia tvoje hviezdy. To oni vždy. Musíš si zapamätať tie jasné. Nos ich so sebou. A nepochybíš. A keď sme pri nepochybení, pekne krásne zaboč, tu je nebo, kakao. Pekné. 2-krát prosím. Vďaka. Ďakujem. Nemáš za čo. Áno. Fíha, dáš si k tým cukrikom aj trochu kaká? No dovol, veď, že ja v živote sladké vyhľadávam. A kedy, jak nie na Vianoce. Nesúď ma. Nesúdim, tvoj štýl sa mi páči. Na zdravie. Musím sa opýtať. Naozaj s tým máme šancu? Mne sa zdá, že áno. Jason to žerie. Rozhodne žerie teba. Chvíľočku. Sme spolu chodili. Hral v kapele v Lighthouse. Smiem vedieť, čo sa stalo? Jason má veľmi rád pozornosť. Oddám. Od začiatku to bola veľká dráma. Som rada, že som do toho nezaangažovala srdce, ale sme kamarátmi. A on je teraz v hudobnom štúdiu. Áno, podľa mňa dopadol horšie. Tento priemysel poháňajú ega a pokušenia. Občas je ťažké nájsť autentickosť. Nie je to si ju udržať. Vieš, ale peniaze a sláva, so mnou to úprimne nič nerobí. Chcem len spievať niečo, čo inšpiruje malé decko vziať gitaru. Pár tancovať. Či dievča zaľúbiť sa. Tak s tým ti možno pomôžem. Páne Bože,
Už to mám. Prečo mi to nenapadlo skôr? Mám dokonalé miesto, kde môžeme skúšať. Čože? Budeš mi veriť? Bude to paráda. Príliš verejné miesto. Je dokonalé. No tak. Pamätaj, bude zábava. A bude to dokonalé. Prečo? Pretože toto je New York City. Presne tak, New York City. New York City, čiže nikto sa o nás nebude zaujímať. Čo ja viem? Je to vianočná hudba. Vianočnú hudbu má predsa každý rád. Si blázon. Vidíš, nikto sa nezaujíma. Dobre. Hej, pamätaj. Čo? Očný kontakt a dýchaj z brucha. Fíha, páni. Myslím, že to zvládnem. Môžem? Áno. Poďme! New York! Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Milujem New York City! Presne toto je čaro vianočnej hudby. Neodolajú mu ani New Yorkčania. Ďakujeme vám. Spence, musíš hrať svoju pôvodnú pieseň. Nie, ja neviem. Áno, vážený, Spence napísal pôvodnú vianočnú pieseň. Bude sa vám páčiť a teraz vám ju zahrá. Ja neviem. Je to vianočná hudba, ktorú všetci zbožňujú. Nevravel si, že celý svet je jedno pódium, musíme ho len prijať? Dobre, priatelia, toto je moja pôvodná pieseň. Ale pamätajte, ak ma vypískate, Santa si vás zapíše na zoznam zlých detí. Super, zvládneš to. Poďme. Woke up this morning, I was alone. Might have been lonely, so far from home. I wasn't sorry, no, I wasn't sad. I didn't long for what I already had. I don't need a Christmas tree. The best thing you could give to me is the moment you walk into view. It sure feels like Christmas when your one wish comes through. All I really wanted was you. It isn't the candles that give me the glow. It isn't the hearth light that brightens me so. It's something that flickers in somebody's eyes. You know when you see it and feel the surprise. I've missed it for the longest while, but every time I see you smile, I remember what I always knew. That it sure feels like Christmas when your one wish comes through. All I really wanted was you. Oh, all I really wanted was you. Vidíš? Spence Parker. Leila Bryceová. Šťastné a veselé. Ešte raz. Wow. Hej, Spence, toto musíš vidieť. Poď. Poďte. Toto si musíš pozrieť. Máte vyše 1 000 000 videní. Vážne? Vážne? Chceš ďalšiu dobrú správu? Zabudni na vystúpenie. To je dobrá správa? Náš starší viceprezident videl vaše video a chce vás oboch do tímu. Želú vás. Neexistuje. Áno, postarajú sa o tvoj comeback. Je
to tu. Mal si pravdu. Mal si pravdu. Celý som zmeravel, to je normálne? Je to normálne. Toto je perfektné. To si držte. Čo? Všetku tú falošnú romantiku. Je to ľúbostná pieseň, takže Pátos ju môže predať. Je to len akože, nie? Jasné. Jednoznačne. Čo je akože? Netvár sa, mami. Viem, že si nás počula. Blahoželám vám, to chce prípitok. Ja sa musím ospravedlniť. Mám veľa práce. Ešte raz vďaka. Odprevadím ťa. Áno. Dobre. On nech vás netrápi. Trápiť? Nie. Nie. Na Vianoce je možné všetko. Na Vianoce. Na Vianoce. A ďalej. Je to ten, kto si myslím? Asi áno. Vedel som to. Vedel som to. Podcenil som handry. Vyzeráš skvelo. Asi som si mal dať motýlika. Iba keby si chcel vyzerať ako čistý šprt. No, nie som žiaden David Lee Roth. Tak ty si to počul. Nie, vyzeráš skvelo. Mohol by som tu pobehovať aj v trenkách a nikto by si to ani nevšimol. Možno keby si mal motýlika. Čaute. Ahoj. Aký skvelý deň. Áno. Pripravený? Jednoznačne. Čakajú iba na vás. Roztočte to. Poďme. When your one wish comes through, all I really wanted was you. Nevravel Jason, že sa im to páči? Netráp sa. Riaditelia sa vždy správajú takto. Paráda. Leila, ty si klasické dievča odvedľa a Spence, ty si presne to, čo rock'n'rollu chýba. Ďakujem. Bolo tu tak ticho, až som pochybovala, či sme tu správne. O nie, zbožňujeme vašu energiu. Leilin uhladený prejav dokonale kompenzuje Spenceovú divokú silu. No, na živé vystúpenia im budeme musieť doladiť imič. Jednoznačne. Dáme jej luxusnejší imič. Teraz predstavuje lepšiu strednú triedu. Netušila som, že je tu formálny dress code. Na najbližšie stretnutie mi komorník pripraví šperky. Beriete? Leila, No. toto nie je vtip. Privedieme ťa späť. Neuvedomila som si, že som mŕtva. Ale si. A je to výlučne tvoja chyba. To ty si odišla. Nemyslím si, že je nutné V vyťahovať. pohode. Neodišla som. Utiekla. Skvelá hudba ti zlomí srdce. Áno, a preto ju ľudia milujú. Aby sa necítili sami. Dobre teda, nedám si reťazku na pupok, ani si neprefarbím vlasy. Nič také sa nestane. Reťazku? Nie. Čistý rok 2002. Ani ja nechcem reťazku na pupku. Neboj sa, teba sa ani nedotkneme. Si ako James Dean súčasnosti. Jeansy a trička a ženské sa o teba pobijú. Vítaj v hudobnom priemysle. Stále chceme, aby ste obaja prišli na naše vianočné koncerty. Zoznámili sa s tímom, ďalšími umelcami. Skvelé. Áno. Budeme tam. Super. Máš hlasového pedagóga? Pomáha mi Leila, je to super. Jason, na nový rok zariaď hlasového pedagóga pre oboch. Dobre. A štilistu pre Leilu. Ešte do nového roka chceme nahrať EPčko. Jason, zarezervuj štúdio. A živé vystúpenie. V Lighthouse? Super. A choďte možno do, preženiem, New Jersey. Áno, má také robotnícke vyžarovanie. Je ako Springsteen 2.0. Presne tak. Smiem len podotknúť, že Leila je tu tá so skúsenosťami. Dvaja z jedného cesta sa stále hrá v rádiách. Má pravdu. Dieťa comebacku. Žijúci kus dejín rock'n'rollu. Vieš, Leila, verejnosť príjme tvoje vzkriesenie. Aj ty by si mala. Blahoželám vám. Človeče. Ozvem sa vám so zmluvami. Áno. Cítite to? Áno. Ja rozozvučím rolničky. Utekám, dám vám vedieť. Tuším, spolu nahrávame EPčko. Zmluvy, čo? Máš pravdu, áno. Pane Bože, moja rodina sa zblázni. No jasné. Striko asi nie. Dúfal, že bude mať pomoc na ranči. To je na tomto najlepšie. Nemusíš sa vrácať do Texasu. To je najlepšie? No, nie, najlepšie sú tie bohárske šaty a fajnové veci, čo budem môcť nosiť. Ale boli brutálni, čo? Lepšia stredná trieda? Počula som horšie. Treba si vypočuť, čo hovoria, no zostať verná sama sebe. Áno, čo tam po nich? Podľa mňa si nádherná stáva. Ďakujem.
Á, vidím ten úsmev. Nachádzaš sladké. Asi. Dobrý pocit, á? Nie, ty si na to stvorená. Celý život som sníval o tejto chvíli a budem úprimný, je to 100-krát lepšie, lebo je to s tebou. Podľa mňa budeme úžasní. Áno. Nerada to priznávam, ale teším sa, že sa vrátim na pódium. Mali by sme to osláviť. Ó, tak toto sa mi Áno? naozaj Dobre, páči. poznám ideálne miesto. Miesto, no prosím. Nech sa páči. Ó, Dobrú chuť. Wow. Toto je vianočný stromček s makronkami. Sú ním preslávení. Vedela som, že ak niekto dokáže spásať makronkový stromček veľkosti Manhattanu, tak si to ty. Ja, naozaj? Naozaj? Asi máš pravdu. Dobre, na sladkosť života. Na zdravie. Dobre, čo? Je to nebezpečné. Aký máš pocit? Z toho, že chcú, aby sme vystupovali. Nie až taký úzkostlivý. Asi to bude tým, že pár ich smieme odohrať v Lighthouse. Výhoda domácich. Presne tak. A prečo neurobiť na štedrý deň aj hlučnú noc? Nič okázalé. No keď tam už stojí ten stromček. Nie, že by som hlučnú noc nemilovala. A ľudia si ju stále žiadajú. Je to obľúbená akcia, ale Čo ale? otec bol dynamický moderátor. Jeho charizma bola brutálna. Rozumiem, ale moderovala si to s ním. A na šťastnej hodinke si skvelá. To je niečo iné, nerozumieš tomu. Keď som prvý raz vyšla na stage bez neho, nevydala som ani hlásky. A zabudla som slová, čo som spievala celý život a také poníženie zostáva s tebou. Ale ty spievaš skvele a každý to vie. Nikto ti nebude mať za zlé, ak ti tu či tam vypadne text. Nejde o pieseň, spievať vie veľa ľudí. Ale hviezda vie vystupovať. Hviezdy vedia svietiť. A či už to vnímaš, alebo nie, či tomu veríš, či nie, vravím ti, ty žiariš. A večierky firmy, už si na nich bola? Áno, na 10. Tancuje sa tam? Áno, väčšinou. Prečo? Nuž, madam, ak sa vám páči môj spev, bude sa aj môj tanec. Naozaj? Áno. Smiem ti ho predviesť? Čože? Tu a teraz? Presne tu. Nie, myslíš to vážne? Ale poďme. Nie, na verejnosti? Nikto tu nie je. V žiadnom prípade, je to absurdné. No tak, milady. Ty neprestaneš, čo? Neprestanem, kým nepôjdeš. Iba ma nasleduj. Those precious memories we keep. Snow on the rooftop so pretty, and the children can't get to sleep. Hanging out with the folks, just laughing at their jokes, all the fun that we'll have in. Raz som to videl v telke a vždy som to chcel vyskúšať. I'd much rather spend the holidays at home. Bol to úžasný deň. Tak som sa nezabavila už dosť dlho. Áno, rozumiem ti. Hej, stratil si niekoho? Prečo sa pýtaš? V tej tvojej piesni, mojím jediným želaním si ty, je to o strate, nie? Bola. Kto to bol, ak sa smiem opýtať? Jedno dievča, ktoré som odohnal kvôli kariére. Ale bola to chyba. Všetko som si pobalil, prišiel za ňou sem do New Yorku a už nikdy neodišiel. A čo sa stalo? Vysvetlo, že tu vôbec nebola. Vo Filadelfii začala chodiť s profi futbalistom. Prečo práve tam? Ale uvedomil som si to. Čo si si uvedomil? V žiadnom prípade som nemohol spievať o nej. Tak o kom? To ti dám vedieť, keď ju nájdem. Ale som rada, že si tu.
Veľmi si cením naše priateľstvo. Viem, že sa poznáme len krátko, ale keď to klapne, je to ľahké, nie? Profesionálne vzaté. No jasné, len pracovne. Vytrieme im zrak. Jednoznačne. These are golden nights, no more time to waste. Gotta turn the right, party till the day. These are golden nights, opportunity away. Á, luxus. Čaká nás vystúpenie. Wow. Vítajte. Ahoj. Môj nový objav. Ty si nádherná. Ďakujem. Rád vás vidím. Celkom dobre, čo? Fíha, paráda. Veľmi pekné. Ďakujeme za pozvanie. Ty žartuješ. U nás v práci sa hovorí iba o vás dvoch. Takže, čo zaspievate ako prvé? Nejakú vianočnú klasiku? Myslel som na Vyzdob siene. Dobre. Super, fajn. Uvidíme sa vzadu. 5 minút. Super. Pripravená zamieriť ku hviezdam? To si píš. Jason, vianočné duo pripravené? Samozrejme. Dnes na všetkých zapôsobia. Výborné. Akú pieseň dajú? Vyzdob siene. Príliš obyčajné. OK. Nech spievajú Tichú noc. A čo nejaká iná pieseň? Niečo Tichá noc rytmickejšie? je ideálna. Povedz im. Hej, Áno? menšia zmena plánu. Jim chce, aby ste spievali Tichú noc. Jason. Pozri sa, zvládnete to. Nemôžeme ísť proti viceprezidentovi a vy budete výborní. Zvládnete to. Hej. Bude to hračka. Budeme tam spolu, dobre? Keď som to spievala naposledy, ocko... Rozumiem Veď ti. vieš. Zabudni na vianočnú minulosť. Sústreď sa na prítomnosť. Ty a ja. Tu a teraz. Má pravdu, zvládneme to. Dobre. Bude to super. Nemôžem. Prepáč, nemôžem. Nedokážem. Hej, nič sa nedeje. Ako sa bavíme? Užívate si, priatelia? Áno! Teraz si dáme vianočnú klasiku Tichá noc. Prosím, srdečne privítajte našich drahých Spensa a Leilu. Šťastné a veselé, vážení. Poviem vám vtipný príbeh. Dnes sme s mojou kamarátkou Leilou stretli Santa Clausa. Naozaj. No a ten sa nás opýtal, čo chceme na Vianoce. Leila povedala, že chce nahrávaciu zmluvu. Zhodou okolností to som chcela aj ja. Tak som si musel narýchlo vymyslieť niečo iné. Náročné, nie? Nič mi nenapadlo, ale potom z ničoho nič mi to došlo. Vyhrkol som, chcem spievať Tichú noc pre tých najkrajších ľudí v New York City. Takže Leila mi pripomenula, že obe naše želania sa dnes večer splnili. Taktiež mi pripomenula, že nemôžem Santu sklamať a láskavo mi poskytla pódium. A ozaj, keby som vedel, že Santa pracuje tak rýchlo, želal by som si čosi lepšie, trebárs svetový mier. Ponaučenie? Dávajte si pozor, čo si želáte. Lebo vianočné želania sa plnia.
Toto bol Spence! Výborné, skvelé. Spence! Ahoj. Tak, aký som bol, ale úprimne. Vynikajúci. A ten príbeh na úvod ako Johnny Cash. Čože, vážne? Áno, naozaj. Nie. No tak, príjmi kompliment, už si hviezda. No, na budúce to bude predsa len lepšie, lebo tam budeš so mnou. Jasné, hej, prepáč. Bolo toto piesňou. Nie, nič mi nevysvetľuj. Premýšľal som, že zajtra sa stretneme vo firme, možno to podpíšeme a potom uvidíme. Isté. Môžeš mi len sľúbiť, že im zahráš niečo z vlastnej tvorby? Mojím vianočným želaním bolo počuť Spensa v rádiu. No, tvojim želaním. Áno. Sľubujem, ale musím si to prejsť so Santom, keďže je to želanie. Si na zozname dobrých detí? Čo ja viem, myslíš, že som? Poďme na drink. Prepáčte. Wow, toto asi potrvá. Áno. Á, vieš čo? Zostaň tu, idem za čašníčkou. Dobre, ďakujem. Našli sme poklad. Spence srší šarmom. Je v dúu s Leilou Bryceovou? Áno, ale ona ho práve nechala na pódiu samého. Naozaj? Asi zabudla slová. Keď som ju videla naposledy, zutekala zo stage. Áno. To si živo pamätám. Zlikviduje si tú kariéru skôr, než sa začne. Jason by ju mal vymeniť hneď po podpísaní zmluvy. Spence si zaslúži viac. Tu som, páči sa. Si v pohode? Áno, ako nikdy. Čin, čin. Čin, čin. Wow. Šťastná, veselá. Stále mi to pripadá neskutočné. Mám pocit, že sa preberiem a všetko zmizne. Je to realita. Si v poriadku? Hej, len trochu nervózna. Nervózna? Áno. Toto pre teba musí byť hračka, keďže si solová umelkyňa. Ja si neviem predstaviť, aké to je podpisovať solovú zmluvu. Raz to možno zistíš. Ahojte. Ahoj. Jason, Ahoj, rád ťa vidím. zdravím. Jason? Ahoj, Jim. Posaďte sa. Dobre. Vďaka, že ste prišli. Iste. Veľmi sa tešíme, že vás zastrešíme ako budúcich umelcov spoločnosti Tapscott. No, aj my sa tešíme. Na úvod vám chceme ponúknuť preddavok za prvé EPčko. Prejav našej viery. Veríme vašej hudbe. A z tohto bude veľa hudby. Wow, i hneď podpisujem. Je to niečo, s čím sa dá začať. Tu je niekoľko piesní, z ktorých si môžete vybrať niečo na EPčko, možno takých 6. Dajte nám vedieť, čo vás oslovilo. Aj ja mám piesne na EPčko. No, výborne. A ktoré? No, nie sú tu, lebo som ich napísal ja. Fíha. Skvelé, že si píšeš vlastné veci. Ale na teraz si radšej vyberme pár vecí zo spisu a možno ako bonus na budúce použijeme niečo tvoje. Má dobré piesne. Spence je výnimočný autor, jeden z najlepších, čo poznám. Vlastne ako prvá vás zaujala práve jeho pôvodná pieseň, však? Naozaj si myslíš, že si taký dobrý ako niekto z týchto autorov? Áno. Zaručujem vám, že moje piesne sú rovnako dobré ako tieto. Lepšie. No dobre. Dobre teda, poďme sa pozrieť na zmluvy. Štandardná umelecká dohoda. A premýšľali sme, že namiesto vašich mien by sme mohli uviesť meno novej kapely. Niečo, čo súvisí s popom. Na čo je to potrebné? No, chceme si nechať otvorené možnosti pre prípad, že by jeden z vás odišiel od značky. Ale podľa mňa to nie je nevyhnutné. Ľudia nás poznajú ako Spensa a Leilu. O tomto nebudeme vyjednávať. Teší nás, že Leilina hviezdna sila ťa priviedla k nám, ale potom zážitku z večierka nemôžeme riskovať.
Zaskočila ma tá pieseň. Nebolo to prvý raz. Pozri sa, Leila, my ti dôverujeme plne. Osobne si myslím, že je to dobrý nápad. Nové meno, nový začiatok. No, ak potom budú všetci spokojnejší. Viete čo? Prečítajte si ju. Prineste nám späť podpísanú kópiu, keď budete pripravení aj s nápadmi na názov kapely. A potom pôjdeme do štúdia. Dobre. Môže byť? Áno. Výborne. Však. Vítaj na palube. Áno. Leila? Názov kapely. Máš nejaké nápady, Leila? Hej, Spence, Ha? mrzí ma to, ale nebude to fungovať. Ani ja tomu nerozumiem, ale risknime to. Jason má pravdu, je to nový Nie, začiatok. nepodpíšem to. Ako to a prečo? Ty si to zaslúžiš. Aj tak v skutočnosti chcú teba a ja ťa brzdiť nebudem. Nie. O čom to hovoríš? Trénovala si ma, dala si mi priestor. To iba vďaka tebe počúvajú moje piesne. Sme tým, som tu len vďaka tebe. Presne tak, ja som ťa priviedla k ním, ale ty ma už nepotrebuješ. Všetci to včera videli. A vieš čo? Maj si ten nový začiatok, na ktorom ti zrejme záleží, lebo ja... Myslíš, že som ťa využil? Naozaj? Nebudem ti stáť v ceste a nebudem stáť na pódiu a čakať, kým si pôjdeš za srdcom a za niekým, kto ti pomôže s kariérou. Tomu sama neveríš. Viem, že tomu neveríš. Kašlem na nový začiatok. Nechcem začiatok, chcem teba. Možno, ale nepotrebuješ ma. Ty musíš prijať svetlá, Spence. Taká šanca sa neopakuje dvakrát. Prečo mi to... Leila. Leila. A zda si ma znova neporazil, čo? Ahojte. Dobrý. Ahoj. Je tu Leila? Čo to tu máš? Zmluvy od Tapscott Records. Broček, blahoželám. Vedel som, keď mi vybuchlo video, že z vás dvoch budú hviezdy. Nate vraví, že vy dvaja ste v jeho programe najžiadanejší. Ja, to je fantastické. Nate, máš veľkú zásluhu na tom, čo sa stalo. Som tvojim dlžníkom. Áno, niečo mám rozpracované a vezmem ťa za slovo. Kamoš. Sandy, nevideli ste ju? Ešte tu nebola. Ste v poriadku? Áno, len ju musím vidieť. Poviem jej, že ste tu boli, len čo príde. Super, budem jej zatiaľ volať. Poviem jej, sľubujem. I hneď vám zavolá. Zakrádaš sa za dom? Predpokladám, že v štúdiu to nedopadlo dobre a Spence tu už bol aj so zmluvami. Nepodpíšem to. Spence ma nepotrebuje a štúdio tiež nie. On to ale vidí inak. Áno, ale je to tak najlepšie. Ja nemôžem mu zničiť sny. Ja to nemôžem urobiť. Nemyslím si, že tu bol kvôli firme. Mami, vravím ti, že sme len kamaráti. Zlatko, ty stále žiješ v minulosti. Je čas otvoriť srdce novým možnostiam. Novým možnostiam? Mami, ja už nemám nové možnosti. Ver mi. Tým všetkým som si už prešla. Zlomilo mi to srdce. Ja nebudem tým niekým, kto všetko zničí jemu. Takže ty to robíš pre ňa. Raz sa mi poďakuje. Bojíš sa znova milovať. Bojím sa znova podpísať. Naša rodina v tom nevidí rozdiel. Neprestávaj spievať, Zlatko. Ja to nedokážem, mami. Ale áno, dokážeš. Tuto 48, pri druhom refréne. Chcem ešte popracovať na prechode do bridžu. Spence? Ahoj, už si podpísal tie zmluvy? Mám len jednu prosbu. Jasné, hovor. Julian, daj nám minútku.
O čo ide? Dobre, takže... Leila v poslednom čase nie je vo svojej koži. Myslím, že je to tou oslavou a zmluvami príliš veľa spomienok. Áno, totiž verím a počuj, ja vám dvom fandím, ale keď sa Jim o niečom rozhodne, nič nezmôžem. Rozumiem ti a veľmi si to cením, iba že dokončil som bridge v piesni Mojím želaním a úprimne som dúfal, že ho pre ňu nahrám na Vianoce. Fúha, ty ten vtip s románikom berieš dosť vážne. Nie je to vtip. Nikdy nebol. Aspoň nie pre mňa. Takže je to pravda. Fanúšikovia sa zbláznia. Je to hlavne pre ňu. A asi je to také moje vyznanie. Áno. A aké? Je moja hviezda. Pozriem sa na to. Áno, prosím. Tu je to. Naozaj dobré. Ozaj? Áno. Počkaj, zavolám vokalistku. Nie, to zvládnem aj sám. Dodá to piesni trochu sítosti. Veď je vianočná a ak sa ti to nebude páčiť, v pohode to vystrihneme. Dobre. Poďme na to. Bež do štúdia. Poďme, Julien. Ďakujem. To nestojí za reč. Might have been lonely, so far from home. I wasn't sorry, no, I wasn't sad. Jason Anders, prosím. Vďaka. What I already had. I don't need a Christmas tree. The best thing you could give to me is the moment you walk into view. Sure feels like Christmas when your one wish comes through. All I Čau, Jason, len som sa zastavila, že ti dám toto. Áno, ďakujem. To je všetko, už musím bežať. Leila, stoj. Hej. Dáte nám, prosím, chvíľočku. Leila. Teším sa, že si poslúchol moju radu. Neviem, či neprískoro, ale teším sa. Leila. Vieš prečo? Lebo ja to nezvládnem. Nie je to tak, ako si myslíš. V pohode. Nezáleží na tom. V pohode. Chcela som len, aby si uspel a aby si sa nemusel vrátiť do Texasu. Môj život je v Lighthouse. Na pódium som nikdy nepatrila. Nie. Tomu sama neveríš. Tvoje srdce bolo vždy na pódiu. Patrí presne tam. Patrí tam spolu s mojím. Mýliš sa. Spence, musíš na to zabudnúť. Musíš zabudnúť na mňa. Nie! Nechceme to isté. Prepáč. Leila, prosím ťa. Ahoj. Ahoj. Ako sa máš? Dobre, vďaka za stretnutie. No jasné, rád som za tebou vybehol. Zdravím. Dobrý deň, makarónový stromček, prosím. Hneď to bude. No, čo máš? Odkaz znel urgentne. Hej, potrebujem vianočný zázrak. A myslím, že ty mi môžeš pomôcť. Čo je to? Je to exkluzívna pieseň a ty jediný vieš zariadiť, aby ju počul niekto výnimočný? Kvôli mne, prosím. To asi viem zariadiť. Ak je to aspoň z polovice také dobré, ako som zvyknutý, možno budeš môjim vianočným zázrakom. Už o rok môžeš byť hviezdou. Ona je hviezda. Ja k nej vzhliadam. Metový čaj. Šálka sviatočného potešenia. Ďakujem, mami. Nepoznám nikoho, kto by tak odhodlane ignoroval to, čo je zrejmé. Čo? Vieš, Zlatíčko, ty nemáš strach z firmy, ani z muziky. Máš strach, že sa zamiluješ. No na to je už neskoro.
Spence si myslí niečo iné, takže o tom už nehovorme. Každému je to jasné. Ja už viem, čo tento priemysel robí so vzťahmi. Vždy sa to končí zle. A aj včerajšok bol zlý. Ak je láska skutočná, nič ju nerozdelí. Ani nahrávacia zmluva, ani David Lee Roth a ani smrť. Šťastné a veselé. Pane Bože. Videli ste moju show? Nie, prepáč, internetu sa vyhýbam. To mám šťastie. Nesiem toto. Nate, milujeme tvoj nemám čas. program, ale teraz nie... Musíte. Želám si to pod stromček. Vyše 1 milióna nových odberateľov len za tento song. Bomba, dobre, skvelé, veľmi mu to želám. Mám ale veľa práce. Hej, toto je na tom najlepšie. Vypočuj si bridge. Sľúbil som mu to. Can never have. Just wanted something that's true. Thought I might be too late, waiting for the light to break through. Then I met you. Kedy ti to dal? Včera večer len čo mu to Jason nahral. Asi bude v štúdiu a nahráva EPčko. Zmluvu odmietol. Nie. Bez teba to nechcel. Nie. Musím ho nájsť. Dám to do poriadku. Tak to sa ponáhľaj. Prečo? Balí sa do Texasu. Dobre, počúvate, ja potrebujem helfnúť. Mám nápad. Ale budem vás potrebovať oboch, ha? Zavolám vám. Dobre. Pozývame vás na hlučnú noc do Lighthouseu. Zdravím. Nedávno som tu bola s jedným pánom. Nevideli ste ho náhodou? Nie, prepáčte. Jasné. Keby náhodou, dali by ste mu toto? Pravda, skvelé. Ďakujem. No tak, dvíhaj. Nič nové od Spensa? Rovnohlasová schránka. Vaše srdcia skončia presne tam, kde majú byť. Moje srdce odchádza do Texasu. No, postarajme sa dnes o tú najlepšiu hlučnú noc, akú kedy Lighthouse zažil. Pre tvojho otca. Bol by hrdý. Už žiadne slzy. Dobre. Oslavujeme. Ľúbim ťa, mami. A ja teba. Toto je ozaj vianočný zázrak. Neverím, že som spolumoderátorom vianočného predstavenia Hlučná noc naživo z legendárneho kabaretu Lighthouse, a to priamo v srdci New York City. Presne tak. Kedysi som to pozerával na nelegálnych VHS-kách, takže
Ďakujem, Santa, za upgrade. 4K môže byť. Technológie sa možno menia, ale sviatočné tradície ostávajú. Milí moji diváci, je mi preto obrovskou cťou predstaviť vám majiteľky kabaretu Lighthouse, Sandy a Leilu Priceové. Ďakujem. Som nesmierne šťastná, že vám môžem dať toto vianočné prekvapenie. Je mi cťou, že znova zažijeme toľkú radosť. Nate mal pravdu, keď hovoril o tradíciách. Tie najkrajšie spomienky na detstvo mám práve z tohto pódia. A s ockom. Dnes tu s nami nemôže byť. Takže, ocko, toto je pre teba. Drž sa. Dobre. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly peace. Wow! To je ono, Zlatko! Ďakujem. Ďalšia pieseň má pre mňa výnimočný význam. Napísal ju muž, ktorý ma naučil, že láska je ako hudba. Slová nás občas opustia, ale pieseň ostáva. Volá sa Mojím želaním od Spencera. Woke up this morning, I was alone. Might have been lonely, so far from home. I wasn't sorry, I was alone. No tak, utekaj za ňou hore. I didn't long for what I already had. I don't need a Christmas tree. The best thing you could give to me is a moment you walk into view. It sure feels like Christmas when your one wish comes through. All I really wanted was you. Poď, zaspievaj si so mnou. It isn't the candles that give me the glow. It isn't the heart light that brightens me so. It's something that flickers in somebody's eyes. You know when you see it and feel the surprise. I've missed it for the longest while, but every time I see you smile, I remember what I always knew. That it sure feels like Christmas when your one wish comes through. All I really wanted was you. Oh, I never wanted the things that I can never have.
memories and photographs. As long as I can make you laugh, there's nothing I would rather do. 'Cause it sure feels like Christmas when your one wish comes through. All I really wanted was you. Oh, all I really wanted was you. Prišiel si. Neodišiel som. Prepáč mi to. Myslela som, že robím dobre. Nemôžeš sa vzdať svojho sna. Našiel som nový spôsob, ako mieriť k hviezdám. Aký? Ale bez teba to nepôjde. Hej, čo tak ďalšie vianočné prekvapko? Máte záujem? Dámy a páni, dovoľte mi predstaviť vám najnovších umelcov mojej digitálnej značky. Krásnu dcéru Tep Scott Records, Spence a Leilu. Čože? Nate, vážne? Ak budeš súhlasiť. Vďaka vám dvoma Lighthouseu som si vybudoval solidnú základňu. Tep Scott Records mi pomôže s rozbehom. Jason to dohodol? S nightovými divákmi a zdrojmi značky to zrejme zvládneme. Budete nezastaviteľní. Technológie sa menia, no tradície ostávajú. A ja som odhodlaný vzkriesiť srdce rock'n'rollu. Tak čo vy na to, decká? Pripravení na budúcnosť? Leila? Ďakujem. Ďakujem. Sú Vianoce, tak to tu poriadne roztočme. Spence, Leila! Venované pamiatke René Perlmutterovej.